Dobre, a tá váza, čo do teba hodila? To bolo zo žiarlivosti. Flirtoval som pred ňou s inou ženou. A áno, chcel som ju vytočiť. Hodila po tebe dvojkilovú sklenenú vázu. Ak by si sa neuhol, už je dávno po tebe. Ale ja som sa uhol. Áno, a teraz sa uhýbaš pred pravdou. Filip, ty najlepšie vieš, čo je Linda schopná. Vždy si sa vyhováral, že ženám nerozumieš, že chceš byť pre ne len pevnou skalou, o ktorú sa dá oprieť. A nič viac po nich nechceš. Pred Lindou si doslova zdrhol. Prečo? Lebo si s ňou začal spávať ty. Nie, Filip. Nepresvedčíš ma, že sa ti to nehodilo. Mal si jej plné zuby. Mučila ťa tak, ako teraz mučí mňa. Ak policajtom povie, že som ju zhodil, pomôž mi. Povedz im, čo o nej vieš. A mám im povedať aj to, čo viem o tebe? Že si hajzel, ktorý je schopný podraziť najlepšieho kamaráta. Povedz mi jeden jediný dôvod, prečo by som ti mal pomáhať. Stella. Pomôže jej, ak jej otec pôjde sedieť za niečo, čo ani nespáchal. Ty si neber do úst decko, ktorému si pred vlastnými očami bil matku. Nie, nebudem ti pomáhať.